Počkejte, mňa tu nevidno vôbec. Sňa sa dá posvietím. Zatiaľ som Rolanda. Strašne mlatuje. V Hyde Parku som a kráčame do Winter Wonderlandu konečne prvýkrát. Dneska je 29. A ideme. Ježiši! Vychodila som z chodníka, som odišla, lebo nevidno nič, akože mega tma, aha. Tma fest. Neviem, kde je Roland. Roland, kde si? Roland, kde si? Tu? Kde si tu niekde? Tu je Roland! Tak dúfam, že vo Winter Wonderlande majú langoš, lebo myslím, že minulý rok ja som starý ohlasila, akože som vedela, aby som vzala celkom privetivo. Minulý rok nemali langoš, čo bola veľmi smutná situácia. Tak dúfam, že teraz budú mať. Roland, nechceš sa ukázať? Takže vidíme sa dnuka. Zamierili sme langoš. Zbiehajú sliny fest? No. Hej. Šeslivier. Hej. Thank you. 2 minutes later. Dochali sme sa langošom. A dala som si cesnak sour cream and cheese. A ja som tak fajnovo gurgol tým cesnakom brutálne, že ešte čo sme Rolandu jedli obidva tú istú príchuť. A je to tu veľmi pekné tento rok, inakšie musím uznať. Je to oveľa väčšie ešte, ako to býva proste. Ale je to strašne veľa ľudí. Moc veľa ľudí asi. Vyhrať. Kam ideme? Niečo vyhrať. Na langoš ešte. Chceš teraz na langoš, hej? Ešte langoš. 10 minutes later. Hlásime sa opäť s langošou. Je tu šprata. Že mi čo vystrelí, ale že na čo mi peniaze na vystrelenie, keď nemôže kúpiť ďalší langoš. Predsa nie. Máš ma? Krásny je, že? To si kto mi tu dala. Galík na večer je úplne ideálny. Galík večer je to jed a ráno je to liek.